Známi nemeckí extrémisti zo skupiny ríšskych občanov sa tajne stretávali v Bratislave, a to aj s kontaktnou osobou z Ruska. Potvrdili to nemeckí vyšetrovatelia. Chceli podporu pre pripravovaný prevrat v Nemecku. Dvaja muži sedia vo vyšetrovacej väzbe a hrozí im doživotie. Nemecké úrady plány ríšskych občanov odhalili a začiatkom decembra 2022 zatkli 27 osôb vrátane princa Roysa a bývalého príslušníka Bundeswehru von Pescatoreho. Ten mal byť veliteľom vojenského krídla skupiny, ktorá zhromažďovala zbrane zhabané počas rozsiahlej policajnej razie. V Nemecku máme asi 21 000 prívržencov ríšskych občanov. Mnohí sú ochotní páchať násilie. Skupina okolo princa Roysa sa vyznačovala tým, že bola dobre prepojená po celej krajine, mala presné plány, vrátane násilných činov a zabíjania ľudí. Nemeckí investigatívni novinári zistili, že princ Royce a jeho skupina intenzívne hľadali kontakty na predstaviteľov Ruskej federácie, a to aj na Slovensku. Podľa našich zistení skupina sa dlhodobo snažila nadviazať kontakt s oficiálnymi autoritami v Rusku. Bratislava leží tak trochu mimo zorného uhla nemeckých úradov a zrejme si mysleli, že ak sa stretnutie uskutoční na Slovensku, nebude to také nápadné. Vieme, že počas policajnej razie 7. decembra 2022 a neskôr počas vyšetrovania vyšlo najavo, že v Roysovom počítači sa našli rozličné dáta, v ktorých sa opakovane vyskytujú Bratislava a Slovensko. Vyšetrovatelia našli počas rozsiahlých razí začiatkom decembra 2022 viaceré tabuľkové súbory, z ktorých jeden mal názov Spolupráca Nemecká ríša, Slovensko, Ruská federácia. Zároveň tam bol aj textový súbor s názvom Bratislava 22. Podľa nemeckých vyšetrovateľov Royce a Pescatore bývali 22. a 23. februára 2022 v jednom z hotelov v centre mesta. Faktom je, že v Bratislave je veľký štáb príslušníkov ruskej spravodajskej služby a agentov. Zdá sa, že práve toto bolo rozhodujúce pre zorganizovanie stretnutia v hlavnom meste Slovenska a nie v Nemecku, kde by bolo väčšie riziko jeho odhalenia. Zatiaľ nie je jasné, kto bola tá kontaktná osoba z Ruska, s ktorou sa nemeckí extrémisti v Bratislave stretli. Princ Royce a von Pescatore čelia v Nemecku obvineniu zo založenia teroristickej skupiny a spáchania pokusu o štátny prevrat. Proces s princom Royceom a členmi tvrdého jadra jeho skupiny sa má začať v máji na súde vo Frankfurte nad Mohanom. Ďalšie pojednávania s podozrivými budú na súdoch v Mníchove a v Stuttgarte. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.